som už na politickej scéne nejaký ten rok. Občania Slovenskej republiky, ktorí budú voliť, má relatívne dobre poznajú. Väčšinu svojej kariéry pôsobil v Smere, ktorý ale v roku 2020 opustil a založil svoj Hlas. Ja nebudem žiadny podržtaška. Aj to ma niekedy teší a je úsmevné, že ešte aj tá antikampaň, ktorá sa niekedy voči mne spustí, tak ešte aj tú kreatívu som nakoniec musel urobiť ja. Sranda bokom, ono to má aj teda ten význam, hej? Že či teda nebudete tou podržtaškou. Určite nie. Dnes sedím síce vo vládnej koalícii, ale už dnes ako rovnocenný partner, ktorý musí byť rešpektovaný. Nehrozí, že by ste boli vydierateľní zo strany súčasných koaličných kolegov? Nikdy počas mojej kariéry politickej ma nikto si ani len nedovolil vydierať, ani naznačiť, že by ma chcel niečím. Ani netuším, čím by ma chcel niekto vydierať, takže z tohto pohľadu toto nehrozí. Prečo ste si transparentný účet zablokovali na prijímanie darov? Veď my vieme, na čo sa používa potom aj jednocentový dar. Zároveň vám k tomu tam napíšu nejaký šťavnatý koment. Použiť plánuje peniaze len od strany. Náš Krapka ich mali zbierkou medzi svojimi. Požiadal som všetkých poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, aby prispeli. Požiadal som všetkých ministrov. Požiadal som aj ďalších našich nominantov, aby nejakým spôsobom pomohli teraz mne ako predsedovi strany, pretože ja som pomohol im svojim výkonom.